FXX už je to teraz FXX Group. Čo to znamená? Znamená to, že sme sa rozhodli, že značka FXX už je malá preto, čo všetko chceme robiť a čo vieme robiť. FXX je zložený z českého FXXu, slovenského FXXu a keďže vieme robiť špičkové e-shopy, tak máme Shoptimistu, keďže vieme robiť mediálny nákup a sme v tom dobrí, máme Skyline Media. To sú 4 zakladateľské značky FXX Group, čo je skupina firiem, ktoré dokážu pre svojich klientov robiť komplexný digitálny marketing. A to sme na začiatku. Ja by som chcel, aby v rámci grupy sme združovali partnerov, firmy, ktoré dokážu konkurovať sieťovým agentúram a dokážeme urobiť pre klienta komplexné riešenie v rámci celého marketingu. Takže teraz to štartujeme a verím, že pre vás, pre klientov alebo pre agentúry, ktorí by chceli s nami spolupracovať, sme zaujímavá voľba.